Cicka. No? Kam ty ideš? Kam ty ideš, ha? Mama Kitty čo robí, Mama Kitty? Mama Kitty a mačiatko, ešte nevieme ako sa volá. A nevie ani chodiť ešte poriadne. Kam sa rozbehla? Na čo mi ňucháš nohy? Ňuchačka malá. No, pajdak. Pajdakovský trojtýždňový. Tam chod za mamou. Na dečku. No, pozri, už ťa učí. Schytajú myši. No. Čo to? Ideme sa pohrať s mamou trochu? Mama Kitty? No? No? Kde ma tu šláhneš, mama? Aha, tigrica. Tá malá bublinka. Malá bublinka je tu, pozri. Malá bublinka, no. No, malá. Malá bublinečka. Ledva chodí ešte ona. Bublinka malá. Ledva chodí, tu sa zval. Tu sa takto zval, nechce sa zvaliť. No, hlavičku je pomastíme. Okúpané sú teraz čisté, pekné, voňavé. No. Malá žubrienka. Malá žubrienka. Čučuli, mučuli, čučuli, mučuli. No dobre, nechám vás tá kočky. Kočky, mačky.